Všetko, čo ste kedy chceli vedieť o e-learningu na jednom mieste. Rady, skúsenosti, rozhovory a novinky zo sveta firemného digitálneho vzdelávania vám s podporou e-learn media prinášajú Elenka a Matúš. V podcaste e-learning e žije. Vítame v našej virtuálnej obývačke nášho nevirtuálneho pána domáceho Juraja Gabriela.. Ahojte. Čau. <laughs> aj si tu pripadám a... jak inventár, aj keď som tu... Ani neviem, kedy bol naposledy. No už Možná to nejaký piatoček bude. No, no, minulý rok určite. Tato... No. Ja myslím, že pri podobnej príležitosti si tu bol minulý rok, či to náhodou nebolo tak. No, každopádne, takže k meritu veci, hej, prečo tu vlastne si? Pretože niekoľko našich kolegov sa minulý týždeň zúčastnilo najväčšej európskej konferencie o firemnom vzdelávaní. Už radšej hovorím európskej, lebo vraj, že nejaká americká je trošku väčšia. Aj keď ťažko povedať, nebol som tam. A to je konferencia Learning Technologies v Londýne. A tak sme si povedali, že sa s vami podelíme o naše zážitky z nej. Respektíve ani nie tak naše, ako skôr ich, teda Jurajové a Elenkine páč, ja som sa tam len tak myhol deň pred konferenciou a môj najväčší zážitok je to, že som zablúdil vlastne v hale, kde boli rozostávané stánky vystavovateľov a myslel som, že sa už odtiaľ nikdy ne nedostanem. Ale našťastie cestu som našiel, tak som tu a môžem sa pýtať. A preto sa pýtam, Ďurko a Elenka, čo vo vás utkvelo z tejto konferencie? Alebo teda výstavy, aby som bol presnejší. To chce začať, nechám na vás. Stačí odpovedať to v jedno veto, som pochopil, hej, a bude vybavený diel, hey. a, lebo tá otázka je asi dosť široká a vlastne o tom sa tu dnes budeme rozprávať. No tak čo, čo, čo je také, akože, čo by si povedal, že... Ešte, ja neviem. Ja ti poviem, ja toto vnímam, tento diel, že to bude taký zároveň akoby nejaký taká, taká naša interná analýza toho, čo sme videli a zažili v Londýne, lebo veď doteraz sme nemali možnosť sa o tom uh, spolu a ani s ostatnými kolegovcami našimi ešte porozprávať a možno zase pár dní ani tu možno ešte mať nebudeme, takže toto to môžeme potom využívať ako taký ako náš interný, zároveň nechcem to nazvať, že tréningový nástroj, ale, ale informačný nástroj minimálne. Že takže im to že... dáme potom povinne vypočuť už sa a... s tými nemusíme o tom veľa. Ja ďakujem za pozvanie, každopádne chcem tým ešte na začiatok povedať, jo. aj keď vždy som z toho, že večer sa teším, že s vami si tu niečo nahráme a potom už počas toho, alebo hlavne pred tým nahrávaním, samozrejme človek má taký prirodzený stres, že vám to nechce pokaziť, tak uh, nechcem vám to ani dnes pokaziť. Donutilo ma to pretriediť fotky z Londýna, ktoré teda v tomto audio asi sa nebudú dať prezentovať, ale minimálne potom ich viem posunúť v rámci nášho Môžeme iné do zdravu, potom, ne? Áno, áno, vidíš, to je dobrý nápad. Takže... Takže... Ale samozrejme, ak je to treba, vieme fotku nalinkovať a vieme ju aj priložiť, ak by to bolo nutné. Myslím, že asi až také zásadné fotky som neurobil, aby to bolo nutné riešiť takto. No, tak, tak ja neviem, chronologicky, keby, keby že na to idem akože aj z pohľadu času, tak úplne mimo learning technologies začnem trochu. Čak máme dosť času, ty to vieš potom ma tu špekne zastriať, keď bude treba. Máme ešte hodinku. Že moje prvé poznanie z, opäť z Londýna, už niekoľko následného je, že Stansted Express opäť nesklamal. Treba si nosiť so sebou kocku, treba si ju hodiť pred tým, keď ti padne párna, bude fungovať, keď ti padne nepárna, nebude fungovať, tak nám padla nepárna. Takže bolo super, že sme mali perfektné skupinové lístky na Stansted Express, ale aj tak sme brali bolda. <laughs> A museli sme si odfotiť, alebo teda nemuseli, ale hey. odfotili hey. sme si ešte pána taxikára pre istotu, lebo to nebol taký úplne, že bolt, ale bol to taký čierny bolt aby sme sa vôbec odtiaľ dostali. Ale teda nebol to obchodník s bielým mesom a do, doviezol nás tam, kde sme potrebovali. No. Takže ako, že to je taká je prvé zistenie, že Stansted naozaj express ako vlakové spojenie z letiska Stansted do, do centra Londýna nesklamal a je to naozaj 50 na 50, kedy funguje a kedy nefunguje. Ja by som toto skôr zvalil na anglické počasie, lebo fakt v ten deň ako fúkalo tak, že som párkrát sám skoro odletel a to nie som žiadne tintítko, takže tentokrát to zvalím na počasie. Ale dobre, mne to ešte fungovalo, ja som tomu... Ve, isté, keď sa niečo môže posrať, tak sa vždy poserie, no. Dám a... keď teraz priestor, hej, lebo veď ty si tam bola so mnou, tak... Uh... Tak Po stede bolo čo? Čo bolo po stede? A... Pizzeria? No, stretli sme sa povede? s Matúšom, Joj, áno, pizzeria. a si išli spomenu. sme na večeru. Áno, áno. Oh, oh okolí Excelu toho není nejak extrémne veľa, čo sa týka kulinárskych zážitkov na pešo, ale myslím, že tá Bonanessa sa volala, tá talianská pizzeria, môžeme mm -hmm. tu povedať to meno však. Treba im mm -hmm, ako... spraviť reklamu. Hej, hej, úplne keď krásne. sa tam vojde asi tak len 10 ľudí. Ale... Presne, ale v tomto malo to úplne úžasné čaro toho prostredia takého simplistického, talianského, že keď príde partička väčšia, tak presadia po reštaurácie, aby si aj väčšia partička mohla sadnúť a, a myslím, že kuchyňa tam bola fakt výborná. Mm -hmm. Sme si z toho spravili takú našu dočasnú kantínu. No a čo ako to samotné merito veci, teda. Aj, sa, merito ja, ja som rád, že všetci vedia, sme sa tam dostali. No času. a potom, ešte, a to sme ešte stále ako dva dní pred konferenciou, milí poslucháči, takže ešte, keď sa dostaneme k tomu. No napríklad no si treba ísť ráno zabehať, keď sa, alebo aspoň prejsť na Jednak v tom areáli tých, toho prístavu alebo dokov bývalých mm -hmm. londýnskych, je to tam pekne spravené. Trošku mi to pripomína Bratislavskú Euróveu so všetkým pozitívnym aj negatívnym, že nie je to taký ten typický Londýn a tá Euróvea není tá typická Bratislava, ale že je to tam celkom akože pre mňa príjemné prostredie, takže fajn sa tam dalo zabehať. A blízko je Canary Wharf, takéto centrum biznisu a bank a toho bankového londýnskeho sveta a to fakt stojí, za to sa tam ísť ráno pozrieť, ako tie dávy ľudí všetkých uniformne oblečených v oblekoch, v kravatách, e, valia jedným smerom a ty tam proti nim, povedzme, že v šortkách bežíš proti prúde, <sík> ja, také akože... Takom... Pripadal si si nepatričný zážitok. <sík> ne, nepatričný zážičov, <sík> no, tak aj, Takéto zážitky no. si je treba užiť. Aj, tak to bola taká príprava na ďalší deň, kde sme potom absolvovali nejaké naše partnerské meetingy, čo v podstate sme sa tam tak všelijako podelili. Z toho asi teraz uh, veľa nepovieme, lebo niečo môžeme, niečo, môžeme, niečo nemôžeme. Je to, A to teraz... všetko tajné. To by sme asi potom museli Aj, Môžeme akurát povedať, že, že určite nás čakajú zaujímavé veci, o ktorých sa uh -huh. s vami radi podelíme, keď prídu. <laughs> Aj, presne, keď ano. príde ten pravý čas tieto tripy alebo tento trip do Londýna už v zásade pravidelný je pre nás Brailer Media a hlavne asi pre mňa Od, výrazne dôležitejšie sú tie partnerské meetingy, než samotná Learning Technologies. Ty si, Matúš, inak za, na začiatku povedal konferencia Learning Technologies. My Potom sme, som sa opravil, že výstavu, áno, my sme Ako je tam aj konferencia, ale my sme teda hmm. boli účastní skôr na tej výstave. Ale že teda pre nás sú oveľa dôležitejšie m, tie meetingy s partnermi, našimi, či už TOTARA, Articulate, We pretože je to unikátna príležitosť sa stretnúť jednak teda s tými našimi partnermi, s ktorými spolupracujeme, ale rovnako tak stretnúť vlastne firmy, spoločnosti, ako sme my, ktoré robia v zásade to isté, ale pritom si úplne nekonkurujeme indy. niekde uh. úplne in, inde a tá výmena skúseností navzájom z tých rozličných regiónov, trhov, to je, a to sa často nedieje práve akoby nejakou formou prezentácií, ale je to o tom networkingu, o tých diskusiách, debatách, často neformálnych, takže to je niečo, kde ja vidím akoby vysokú hodnotu za, za nás a aj preto to dáva celé zmysel. A dáva to zmysel, pretože všetci sú v tom jednom čase na jednom mieste, mnohí tí vendory a potom je to oveľa jednoduchšie zorganizovať takéto, takéto mm, spoločné stretnutia. Ej, veru, že hej. A to sú len možno ako podotknem, že to sú teda firmy rôzneho rôzneho kalibru, povedzme, hej? Že akoby <zále> závisiac od toho, na akom trhu teda fungujú, tak niektoré tie, tie firmy sú také, že pre nás priam až gigantické a, a pri tom robia stále to isté, čo my tuto na našom malom piesočku a je to také zaujímavé proste zistiť, ako to fičí tam, či nám. Aj tie kultúrne rozdiely obrovské, to je proste paráda. No je, ale teda zatiaľ sa našich poslucháči toho veľa nedozvedeli, iba že, Dobre, no je to, že už mali sme dobrý minút. program popri výstave a počuli sme veci, o ktorých zatiaľ moc nemôžeme hovoriť, takže teraz sa dostaňme k tomu, že čo môžeme hovoriť. A to už potom bol teda ďalší deň, kedy nastala výstava Learning Technologies a boli sme tam. A teda tvoja otázka, Matúš, bolo, že čo nás tam zaujalo a predpokladám. No, čo, bolo, čo bolo také, čo proste akoby nezažiješ tu a bolo tam? Tak bolo tam veľa ľudí. To tu no, to... na Slovensku, na takej hey, výstave no, začína hey, až hey. tak nepodarí to práve, Vlastne tento rok som čítal, že bolo až nejakých 11 tisíc účastníkov a že tradične ako 200 výstavovateľov plus minus. Takže... Aj, a teda kopš, okrem toho... Sa abier, Okrem nás boli s nami aj naši kolegovia Marek a Jovka a som si tu niekde zapísal, čo Marek nám napísal. Áno, mne že... sa páčilo to Marekové prepač prirovnanie, že naposledy bol na podobnej akcii na Kofaxe 2000 v Bratislave. Takže pre neho to bolo samozrejme akoby významne rozmerovo väčšie a že teda na začiatku videl nejaký stánok, kde si mohol zajazdiť, uh, ako keby uh, v, uh, v záhodnom aute, ale potom, <d konuş> potom ho žiaľ nenašiel. <laughs> Takže uh, to len tak k tej veľkosti. Musel byť sklamaný po zbytok tej ne, nespomínal, <laughs> sme mu to pomohli nájsť. Takže tak, akože bolo to veľké, to je podľa mňa to, čo u nás nezažiješ. A, a je zaujímavé, že... Aj keď aj u nás, teda v našom regióne by som povedala, že minulý rok to bolo aj na Slovensku, ale aj v Čechách je to v podstate, nie je to úplne, že výstava, ale je to podujatie tech, ktoré je zamerané na vzdelávacie technológie, ale niečo v takomto rozmere v našom regióne, teda neviem, že by bolo. No, v podstate je to taký nafúknutý Learn&Tech. <laughs> no, taký o <odosť. laughs> viac nafúknutý. A, a teda, akože vystavujú tam firmy, ktoré na našom trhu často ani nevidíme, ale tak poďme, dobre, poďme si kopnúť do toho slona, ktorý tu proste s nami sedí v tej našej virtuálnej obývačke. No. Nosná téma. Počuj, ja som dával také dlhšie <laughs> intro, možno práve preto. <laughs> že, že si sa chcel tomu to vyhnúť. <laughs> že možno chcem byť alebo trochu kritický, respektíve ako by tie dojmy, ktoré to vo mne po x krát zanechalo, nie sú úplne také tie naj, no, však aj to chceme počuť. Veď toto a zase tým pádom nebude o tom až tak akože veľká diskusia. Ale k tej veľkosti som chcel ešte a jedna, to sme nepovedali, že to bol 25. ročník uh, Learning Technologies uh, O, mm -hmm. Myslím, že prvý bol v a teda teraz to bol už 25. krát, takže už oslavujú štvrderočie, štoročnicu, mm, tak ako to je samozrejme veľký milník, ale mne sa zdalo, že porovnaní napríklad s tým predchádzajúcim rokom, a nezdalo sa tom aj mne, napísal to aj, aj, Donald Clark v takom svojom blogu a myslím, že ešte zo párkrát dnes budem spomínať, a, že sa mu to zdalo, že o niečo menšie subjektívne. Že, že tá plocha uh -huh. výstavná a teda aj akoby celý ten humbug okolo, že bol, bol o niečo menší než ostatné roky. Možno preto, že sa to šerovalo s tými HR technologies? Ako, podľa mňa, hej, podľa mňa to bolo v takej istej veľkej hale, a, a časť toho bola venovaná HR technologies špecificky a časť toho bola learning technologies, keď tie learning technologies stále boli väčšia časť, myslím, že to bolo možno tri štvrtiny tej haly, takže, takže tak. Ale možno, že aj to, na čo si sa pýtal Matúš, tá teda nosná téma bola AI a tiež, ako nám to Marek napísal, že kto to nemal Čudy v rámci sloganu, banneru alebo stánku, tak ten ta nežije. <laughs> I keď boli tam aj takí, videla som aj takých. A, takže toho AI tam bolo veľa. No. A čo s tým? bolo tam niečo také, čo vás presvedčilo, ako že niekto, kto to už konečne vie použiť na niečo užitočné? Či len všetci implementujú veľké jazykové modely do svojich nástrojov na chrlenie obsahu? Za mňa to z veľkej časti bolo o tom generatívnom AI, že naozaj tam boli o, dosť veľa nástrojov, začali implementovať takéto, že jednak, že buď AI vygeneruje text ako taký, alebo nejaký obrázok, alebo nejaké video, taký tí video avatári, podobne ako sme mali s Patrikom Serbinom o tých digitálnych uh -huh. dvojčatách, také niečo podobné tam bolo viackrát a potom samozrejme veci, ktoré ti vygenerujú celý kurz, že ti niečo dáš a vygeneruje ti... Ako keby, hotový obsah, ktorý už môžeš použiť a zabaliť do skormu alebo aj na teda, rôznych platformách, každý to mal troška inakšie, ale toto tam bolo ako keby najviac a menej tam bolo tej AI použitej v takej sfére, aspoň za mňa, som si to veľmi nevšimla, že by to bolo tej sfere nejakej tej personalizácie alebo nejakého toho vylepšenia, alebo tej analytiky, akože niektoré platformy to v sebe mali, ale to už mali aj pred dvoma rokmi, troma. Takže ako keby oproti tomuto, čo bolo pred pár rokmi, som tam za AI nevidela až taký posun, ale tiež možno som nevidela do toho úplne donútra, že čo tam je. Ja toto môžem len počiarknúť, že AI všade, kto nemal AI, ako keby tam ani, ani nebol. A a je to tak dis, disruptívne, tá celá technológia, to je jedna stránka veci, tá druhá, že v tom LND svete ako keby firmy ešte stále poriadne nevedia, ako, ako s tým naložiť, ako to použiť. Je to všetko o produkcii kontentu a prípadných nejakých akože, doplňujúcich featúrach rozličných systémov, platformiem. A takže generatívna je aj v podstate o, tom, o tomto do významnej miery, ako by bolo tie praktické aplikácie nasadenia a ono sa to extrémne rýchlo vyvíja, takže ono teraz ešte možno zase ťažko súdiť a o 12 mesiacov to môže byť úplne celé zase výrazne ďalej, ale za mňa mi chýbalo chýbali dve veci. Jednak tá to, čo aj lenka si teraz spomenula, že ten, to meranie toho dopadu vzdelávania, ten learning impact, že akoby využitie tých možností, ktoré AI už dnes by mohla dávať, a vôbec to nie je o AI samozrejme, ale akoby tá téma, tak ako možno po minulé roky, oveľa viac rezonovala na Learning Technologies, Business Impact, Learning Impact, vlastne meranie analytika, dáta okolo toho tak tentokrát by to bolo úplne niekde v úzadi a človek musel veľmi akoby intenzívne čítať všetky podslogany v jednotlivých stánkoch a, a akoby vnímať tie produkty do značnej hĺbky, aby, aby sa dopátral k tomu, že to niekto vôbec rieši. Takže sa to vlastne nieslo akože v duchu, v duchu toho Global Sentiment Survey, že akoby všade AI, ale aj na tej stránke, akože, what's hot, aj najväčší challenge a zároveň to, že práve, o tom sme sa bavili práve minule s Elenkou, že, že akoby to providing value, že zaprvé trošku to bolo ovplyvnené tento rok v tom, v tom Global Sentiment Survey tou, tou AI, že to akoby trošičku išlo nižšie, ale že sa to celkovo drží stále na také ako veľmi nízkej úrovni. A to ma akože strašne mrzí, však práve AI do šľaka by nám mohla pomôcť práve s tou, s tou dátovou analýzou úplne akože extrémne. Že tam by skôr mali sa sústrediť tie firmy nie na chrlenie obsahu, lebo však už teraz ľudia začínajú nenávidieť obsah. <laughs> Niektorí ako neverajú, že, že každý všetok obsah a všetci ľudia, ale proste ako jednoducho toho obsahu je, je tu veľa. A to, že ho bude viac to nám zrejme nepomôže, pretože skôr by sme sa mali zamerať na nejakú kvalitu a, a relevanciu To sú tie a, ciele a ich dosahovanie. To sú tie zdvihnuté prsty, že hm, to generovanie obsahu aj vzdelávacieho sa stáva oveľa jednoduchším, oveľa rýchlejším. A viacerí poukazujú na to, že slušne povedané v tom, ako to ty vravíš, že u nás na denie, že sa vraví, že garbage in, garbage out, gigo, <síso> alebo toto lepšie <síso> asi vystihuje, siso, <síso> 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 takže toto je reálne riziko, ktoré z toho akoby pramení a, a Ne, nedáva to akoby samozrejme žiadny zmysel potom, že používajme niečo len aby sme používali a hlavne, hlavne rýchlo a lacno. Ale to, o čom to vzdelávanie, to učenie je, že to je aj o vzájomnej interakcii, o, o, o feedbacku a v ďalších veciach, to potom trošku ide akoby do, mm. do stratená. Preto je ten Donald Clark, ktorého si spomínal, tak on tiež... A vlastne sa pozastavoval nad tým, že, že akoby to AI tam na tej konferencii alebo teda na tej výstave nebolo zastúpené v zmysle toho, aby nám pomohlo stať sa lepšími ľuďmi, ale aby nám, len aby nám uľahčilo chrlenie obsahu, že akoby z nášho biznisu sa vlastne stáva biznis založený na ponuke namiesto dopitu. Takže je to ako celé postavené na hlavu vlastne, že akoby nás nezaujíma vzdelávanie pre, pre zvýšenie produktivitu a produktivity a, a rast a dosahovanie takých či onakých cieľov, ale proste na ktorú tému není aspoň 100 kurzov, tak tak keby nebola. Aj, na druhej strane by som povedala, že je to aj očakávané, podľa mňa, to, že to teraz takto bolo, že skrátka je to nejaká novinka a čo je za mňa veľmi pozitívne je, že tak tradične naše odvetvie hey, L&D LND to Hej. A možno <laughs> do toho troška zahrnem aj HR, ale v podstate ako keby takéto firemné vzdelávanie, tak vždycky nám trvalo roky, kým sa nejaký nový trend prejavil aj v našej práci, hej, že nám to nejakým spôsobom mohlo pomôcť, alebo že sme to nejakým spôsobom začali používať. A tuto je to celku rýchle. Takže to, to je ako podľa mňa to pozitívum a aj je očakávané to, že keď je to novinka, tak ako keby všetci sa s tým snažia niečo robiť a Áno, asi zistíme, že sme vygenerovali veľa vecí, ktoré sú nám na nič a treba to robiť troška rozumnejšie. Ale nepovažoval by som to za úplne zlé. Ako, je dobré na to myslieť, ale ako sú tam aj takéto pozitíva. A plus to, že to všetci robia, tak to znamená, že tie nástroje môžu byť rýchlejšie, um, oveľa lepšie. Než rýchlejšie ich vylepšíš, lebo máš nimi skúsenosti. Že takže chceš povedať, že ako by sme v takom období adaptácie na to, že sa musíme naučiť žiť s novou technológiou, ktorú sme doteraz nepoznali a je absolútne prirodzené, že všetci sa na to vrhnú a proste niečo sa s tým snažia robiť, napriek tomu, že zatiaľ nám to nejde. Len sa proste snažíme akoby e, e, uspokojiť tú takúto našu prirodzene lenivú stránku veci, že proste ako veci, ktoré doteraz nad tým trávime veľa času, tak chceme, aby nám išli ľahšie. Hej, Takže ale... sa naučíme s tým pracovať takto, a potom sa môžeme začať sústrediť na to, že čo je skutočne dôležité? Uh, v podstate áno. Akože tak ča... Hej, že teraz to používame aj na to, na čo by sme to používať nemuseli. A ja, používame to aj nesprávnym spôsobom, ale tak predsa len niečo sa na tom naučíme, čo my veľa, by sme mali byť z toho spokojní. Ako bolo by určite fajn, keby sme vždy na novú technológiu naskočili s tým, že hneď ju začneme používať spôsobom, akým ju máme, a aby nám to prinieslo čo najväčšiu hodnotu, ale to asi nie je realita vôbec nikdy, v žiadnom prípade aj mimo LND tak našťastie sú tu práve tieto kritické hlasy, ktoré nás ako držia mm -hmm. pri zemi a pripomínajú nám, čo je skutočne dôležité. Aj my sme jednými z nich. <laughs> no. Tak, e, takže to sa nadýchol. No. Som sa nadýchol, lebo som mal myšlienku, a teraz, si ktorá teraz odletela. <laughs> tak si na ňu musím zase počkať, kým preletí okolo. Tak kým ti to Ale... ide? Či? No, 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 povedz. Že kým ti dojde, tak ako celkom to bolo zaujímavé, a toto myslím, že môžem povedať z toho nášho partnerského meetingu z Articulate, kde oni vlastne tiež veď už aj ohlásili, že prídu s takým generatívnym obsahom, že, ti, že človeku pomôže nástroj vygenerovať kurs, hej. A oni hovorili, že sa sústredia na to, že na takú ako keby dilemu medzi, že toy versus tool. Že, že či je tá AI iba hračka, že z ktorou sa niečo snažíš robiť, alebo že či je to nástroj na to, aby ti to pomáhalo. A oni teda sa snažia to robiť podľa nich. Uvidíme, ako to bude celé vyzerať, tak sa to snažia urobiť tak, aby to bol teda ten nástroj, ktorý naozaj pomáha. A veľa ľudí aj to bolo vidno, že to používali naozaj skôr ako takú hračku. Hej, že poďme si niečo vyrobiť, lebo môžeme, ale už tá hodnota toho... Hm, a buď ne, na ňu až tak nemysleli, alebo sa ňou až tak nezaoberali. Nebola to primárna vec. Hej, akoby, že je tu snaha robiť staré veci novým spôsobom, ale vo finále je to stále to isté. Nie? A to, čo aj ten Donald Clark, po čom volá a kričí, je tá podpora výkonu, kde to AI nám vie extrémne pomôcť pri tých akoby rutinných, denných úloha už dnes a, a že LND na toto ako keby nedokáže aktuálne ešte reagovať, reflektovať, že sa točíme okolo efektívnejšej a rýchlejšej produkcie kontentu ale, ale to že by nám to malo pomáhať že to vzdelávanie, robiť zmysluplnejšie a vlastne vo finále akoby nám tú každodennú prácu zjednodušovať, zefektívňovať, aby sme my a ako jednotlivci a všetci ako biznis boli efektívnejší a úspešnejší, tak tu LND ako keby je mimo hru momentálne. No, ja si nemyslím, že to je len L&D. Že je to akoby celkovo... Ako, aj keď my, my... si aj marketing zoberieš, no, tak ešte vygenerujú nejaký... Hej, generické, tak, no, generické nejaké textíky teraz lietajú svetom. Ale... Akoby, toto, akoby takto, to je, to je dlhodobejší problém LND podľa mňa. Toto nemá ako súvislosť s AI vôbec nejakú, skôr AI akoby akcelerovala tie naše zlé zvyky. Aj zvýraznila zle, ich. Zlé stránky, hej, zvýraznila. Že, že teraz viacej vidíme, že to, čo sme nemali robiť, tak toho robíme ešte viac. Tak, Lebo je to jednoduchšie. <laughs> no, <laughs> presne. Takže ako o to viac možno treba sa zamerať na to, že, že ako premýšľať nad tým, prečo to vlastne robíme. Na čo to vzdelávanie je dobré. Že to nie je len na to, aby sme si odškrtli niečo, ale jednoducho proste historicky to vzdelávanie asi aj v rámci toho biznisu vzniklo preto, aby tí ľudia proste nestáli celý čas na jednom mieste, aby sa celá tá spoločnosť alebo organizácia mohla Mohla e, za prvé posúvať dobou a za druhé stále zlepšovať proste v tom, čo robí a nakoniec ovládnúť celý svet možno v niektorých prípadoch. Ale ako, to asi to je len taký tajný mokrý sen možno e, niektorých šéfov veľkých firiem. Ale v zásade, akoby zmysel toho vzdelávanie, vzdelávania je rozvoj ľudí. A, a v, v na na to rozvoj celej firmy. A nemalo by to byť nemalo by to byť teda inak. A práve akoby jednoduchší spôsob, ako neustále ľudí zasypávať obsahom typu kurzy, je určite ich práve presne, ako si vral, podporiť v tej v tej bežnej tom v tej práci presne. O tom rozpráva vlastne aj Nick Shackleton Jones, a to je prvýkrát, kedy som jeho meno povedal, bez toho, aby som sa zakoktal, tak že že... Uh, from courses to resources. Že skôr proste umožniť ľuďom, akoby si... Uh, vieš, v takom tom flow of work, že proste v správny moment na správnom mieste, aby našli dôležité informácie a nie, že proste raz za pol roka do nich proste nasáčkuješ obrovské množstvo nejakých iných informácií, že, že, skôr ich presne treba podporovať tej práci a vymýšľať aj, aj tie nástroje, ale aj ten obsah taký, aby bol čo najbližšie, aby bol čo najrelevantnejší vzhľadom k tej práci, ktorú ten, ktorý človek robí. Takže ako, a na toto myslím, že by sa umelá inteligencia dala veľmi dobre využiť, len sa tam ešte musíme dostať skôr tak akoby filozoficky, než, než technologicky. To je, to je náš problém s technológiami, že akoby boli sme zvyknutí na takú pomalú evolúciu a náš mozog to tak ako že všetko mal stáročia a tisícročia na to, aby spracovával veci a teraz je to také nejaké príliš rýchle a my sme takí overwhelmed, ako sa u nás na dedine hovorí, ale teda a zahltený tým proste, čo, až prehltený tým, čo všetko technologicky je zrazu možné, že nás rýchlo sa nevieme spamätať a nenapadne nás, ako to dobre použiť, tak to použijeme na somariny. No a späť k tomu ešte teda k tým learning technologies a tomuto celému, že Aha, ano. tomu kontextu, <laughs> nie tak sme tam, hej, prepače, ale že keď sme o tom kontente hovorili že to bolo také zaujímavé pre mňa napríklad že stánok Skillsoft nech mi odpustia že ich menujem ale že vždy bol extrémne veľký taký bohatý na takéto navýzdobu a, a veľký a tentokrát bol fakt že niekde v rohu veľmi malý akoby ako mnohé tie iné firmy, ktoré sú tam po kraji toho výstaviska a snažia sa akoby nejakým spôsobom upútať tú pozornosť. No, také startupy. No, takí tí, čo na to ani nemajú peniaze, aby tam boli, ale sú tam, lebo chcú byť vizibilní a, a, nedarí sa im to v porovnaní s tými veľkými hráčmi a vendormi, ktorí tam zaberajú potom tie veľké place a veľké stánky v strede tak um, zrazu Skillsoft tam patril medzi tých malých ako akoby veľký globálny poskytovateľ vzdelávacieho obsahu, čo čož tiež možno niečo značí, hej, že. Možno len pripomeň, hej, že čo, čo teda je Skillsoft? No Skillsoft poskytuje tréningy, e-learningové kurzy, rozličné formáty digitálneho vzdelávania, v podstate Takže hotové, kurzy. hotové soft skills, mm. akoby stovky tém, nie stovky titulov a nie len to, ale teda majú aj nejaké platformy mm, za tým, ale ja tu nechcem robiť teraz skills of tú reklamu, lebo... Nie, nie, to len ako, aby, aby si ľudia vedeli predstaviť, že čo je to za štýl firmy. A to, ale ako samozrejme aj dáva zmysel, že mnohí ľudia, ktorí za normálnych okolností by hľadali nejaký hotový obsah, tak teraz si ho vygenerujú sami. Akože už aká je kvalita, je otázka. Na druhej strane majú niečo. Hej, čiže možno, že to nepotrebuje od aj oh, niečo hotové. Tak kvalita, no. To hej, je ale tiež to... nie, pre každého je to natoľko dôležité, že niekto potrebuje vyriešiť problém, že potrebujem tento kurz a hotovo a nemusím. Ak je tvoj problém, že potrebujem kurz, tak to, to je nezávidenia hodná situácia. Hej, ale <laughs> aj také sú. Takže... Uh, hej, no, uvidíme. Ale uh, celkom ma zaujímalo, ako to bude napríklad budúci rok alebo o dva roky, keď tak trocha to nadšenie AI opadne a aj si ľudia vyskúšajú aj tie firmy, ktoré tam boli a ponúkajú tie AI buď celú funkcionalitu alebo časti tých funkcionalít, že ako sa im s tým darilo a že či naozaj to malo zmysel. Lebo tak to sa po pár rokoch ukáže, že čo vlastne bolo dobré a čo nebolo. Respektíve tak. Lebo ten AI je chcú, taký strašne široký široký pojem, že to môžeš použiť na, na akoby v zásade hocičo z toho vzdelávacie a z toho ad biznisu, že to môže byť jak na obsah, v rôznych formách, či už to kurzy, textové, obrázkové, videové, hociaké, alebo to môžeš použiť na, na tie LMSK, alebo iné platformy, kde proste ti to lepšie konštruuje, povedzme nejaké tie vzdelávacie cesty, alebo alebo lepšie definuje skill gapy a, a plní ich, alebo to môžeš použiť práve aj na tú analytiku. Takže akoby, že teraz sa o tom bavíme ako AI, ale potom snáď, ak sa trošku sadne ten prach, tak sa budeme baviť práve o tých konkrétnych dobrých využitiach, ktoré, ktoré nám pomôžu akoby zefektívniť to vzdelávanie nie len tú, t, t, tú prácu s výrobou a, a distribúciou obsahu. No a keď si spomenul uh, tie skill gapy, alebo teda nejaké medzery uh -huh. v... Skilloch, aj, v skiloch, v zručnostiach. Tak, <laughs> <laughs> tak uh, to bolo celkom zaujímavé pre mňa, že som tam videla dosť... Um, ľudí alebo teda firiem, ktoré sa na toto zameriavali a ako niektorí sa na to zameriavali ako minimálne jedna firma, kde som sa zastavila, bola, že to bol nástroj, ktorý ti meria skilly a mapuje tréningy na to, čo ľudia potrebujú, aby získali nejaké tie špecifické skilly a robia to oni aj nielen akože v rámci firmy, ale aj sa pozerajú na to, že čo je von a tak ďalej, ale viacerí takto hovorili o tých skilloch a to mi prišlo celkom také zaujímavé, že ako samozrejme to súvisí s tou personalizáciou obsahu a takýchto vecí, ale tiež mi to prišlo, že teraz, že sa snažíme tých ľudí nejakým spôsobom kategorizovať, že tak táto funkcia potrebuje tieto skily a na tie skily potrebuješ napríklad tento tréning, keď ich dosiahneš a tak. A že tiež je to ako keby zatiaľ ako keby taká algoritmizácia toho, že ako urobiť tú personalizáciu, to AI to samozrejme môže urobiť oveľa lepšie neskôr, ale že sa veľa ľudí týmto zaoberalo, že už to nebolo len tak, že všeobecne vzdelávanie, ale naozaj zamerané na tie malé skily. Hej, toto aj v tých reportoch, ako vychádza napríklad aj v tom Global Sentiment Survey, to skill-based learning je akoby dosť vysoko posledné roky, ale mne to tiež príde také ako taký ako korporátny pokus o personalizáciu. Že ak chceme to personalizovať, ale, ale zase na, musí to aj sedieť na všetkých tých našich niekoľko desiatok tisíc proste, akože ľudí naraz, Takže to musíme aj nejak akoby, generalizovať a jednoducho, čo nám z toho vychádza? No, tak to budú skilly, hej. Ako Ja nie som úplne veľký zastanca tohto skill-based learningu, práve preto, že akoby, to, to, ako, je to dobré hej, vedieť, aké skily potrebuješ na, na tú, ktorú prácu, ale podľa mňa to nie je všetko, čo k tej práci potrebuješ, ani zďaleka. Proste, akoby, pracovať e, práve s tým človekom ako takým, lebo môžeš mať dvoch ľudí, ktoré majú identické skily, ale nebudú robiť prácu identicky. A tak zrejme, keď ide o to, že chceš buď človeka posunúť v rámci firmy, alebo chceš mať nejakého človeka, tak okrem toho, že splňa nejaké základné požiadavky, čo sú tie skily, tak si vyberáš aj podľa iných kritérií. Ja, vyberáš, ale proste, jak s ním pracuješ, a jak ho, jak ho ďalej, takže akoby je to, je to také ako je to fajn to mať, ale tiež by to nemalo byť akože end all be all, ako sa hovorí. Asi nie, no ale tak podľa mňa ťažko sa takto personalizuje, keď to má mať keď, je to, keď ide napríklad o veľkú organizáciu, že jeden človek to nemôže urobiť, samozrejme malo by to byť delegované, že ten manažer vie si tých svojich ľudí zopár, na ktorých má dohľad, tak vie zabezpečiť aj to, aby mali aj správne zručnosti, vie s nimi pracovať a tak, tak to by bolo úplne ideálne, no ale neviem, či to vždy Aha. tak funguje. A to je ďalšia vec, čo tam e, niekde o tom písal, neviem kto, či to bol Donald Clark, alebo kto, že sa furt venujeme tomu leadershipu, ale ten leadership sa nikam nehýbe. Akože LND sa venuje už roky leadershipu, ale akože stále je problém práve s tým, s tým leadershipom vo firmách. Takže je to také zvláštne. Taký začarovaný kruh. No dobre, ale už, už tu nejakú chvíľku sme, hej, a teda skritizovali sme všetko, čo sa skritizovalo, dalo asi. A je tam ešte niečo také, čo vás povedzme pobavilo, alebo ne, ne, také neobsahovo zaujalo, že prečo, prečo sa tam možno oplatí ísť, alebo, alebo tak, skúsme tomu dať nejaké promo. Tak, to je ťažká otázka. Ale Môžeš teli... sa odfotiť so Stormtrooperom. <laughs> Presne tak, uličky plné vesmírnych teda postav z, z, Star Wars. zo Star Wars a podobne veľké stanky. Elenka, ty si si všimla zaujímavú vec, si spomínala, nie? že v tej časti LND sa rozdávali viac nápoje a v časti... Mm. Alebo opačne no, to bolo, povedz to Tak, uh, no, to bolo len také akože pozorovanie, že v tej časti Learning Technologies, že tie stánky sa snažili zaujať tým, že dali ľuďom nejakú hru. Ako boli tam nápoje, zaujal teba nejaký tam ten barový stánok. Nehovorím, oh, že by si fuck. v ňom trávil čas, ale... <laughs> Ani nebol. <laughs> ale že ťa zaujal. Ale teda, ako mňa zaujalo, že boli tam nejaké hry, ako aj Marek spomínal, Je, že človek si mohol zajazdiť na nejakom aute, alebo mohol si vyskúšať nejaký hlavolam, alebo vyriešiť nejakú vedť, že skrátka to bolo celé také hravé. Minule s... tam bol nejaký basketbal. To neviem, to teraz tam som nevidela, nehovorím, že nebol, alebo dávali nejaké hračky a tak. A keď som prešla do tej časti, že HR technologies, tak tam bolo, že taká palacinka, taká kávička, také jedlo, že samé jedlo, že to bol taký zaujímavý prístup týchto ako keby dvoch oddelení, keď ako oni sú často spojené spolu, ale uh, možno, že to súvisí aj s tým, že ejžaristi často pracujú priamo s tými ľuďmi, hlavne tí LND ľudia, možno, že musia sa snažiť zaujať ľudí nejak, nech, nechcem podať kurzami, ale vzdelávaním a gamifikácia a také tieto veci tam do toho vstupujú, tak to možno prejavuje aj na tom marketingu tých stánkov, alebo bolo to také vtipné. Celkom. Takže keď sa chce človek zahrať, tak do learning časti, a keď sa chce človek najesť, tak do HR časti. Hej, no a ja som ten Excel ako ho oh, tak pozitívne ako to, to okolie Excelu vychválil. Ono keď to bolo v Olympii, to malo tu jednu obrovskú výhodu, že keď už si mal toho plné zuby tých technológií, tak si bol hneď v centre Londýna a tu keď vyjdeš von, tak teda do toho centra ešte potrebuješ čo to prejsť s metrom väčšinou. Takže to je taká trošku, akože, také, akože nie, nemá to takého ducha, takého, keď mi zločí toho miesta úplne. A to, ty si sa pýtal na pozitíva, ja som ti zase dal negatívum. Ja, <laughs> ja k tomu dodám pozitívum, k tomu Excelu, lebo to som si všimla na tom plániku, ale nebola som sa tam pozrieť, lebo som potom na to zabudla v správnej chvíli. Takže tam mali, popri tej výstave mali aj, že sa to volalo, že Quiet and Sensory Room, čo je asi, že aby si človek mohli zodýchnuť od toľkých dojmov, čo pri takej veľkej výstave to naozaj môže byť. Um, no znáročné pre niektorých ľudí, ale to bolo zaujímavé aj vlastne v tej HR časti, že toto ľudia riešili, ne? že riešili, že ako pracovať s rôznymi ľuďmi, zamestnancami, hej, a aj takými tými neurodivergentnými uh, zamestnancami, že ako k tomu prístupovať a tak. tak To mi aj trocha pripomenulo to, čo sme sa minulý týždeň bavili, respektíve v minulej časti sme sa bavili o tom reporte uh, LinkedIn Workplace Learning, Workplace re learning. Report, ja <laughs> nikdy neviem, v ktorom poradí to je, a, a, tam, že išlo ako keby dosť sa rozprávalo o tej retencii zamestnancov a toto mi príde ako tiež spojené s tým, že ako keby vidno, že sa to rieši na rôznych úrovniach, hej, že aby tam tí zamestnanci zostali, tak sa im snažíš vyhovieť, kedy si možno sa na tieto potreby až tak veľmi nemyslelo. Iž toto by som zrovna ja potreboval ešte, keď som v korporáte robil, lebo môjim najväčším problémom bol open space. Mne to vyslovene robilo zle. Miesto, kde nikdy nie si sám, ani keď čo ako chceš, a proste všetky tie hluky a zvuky a... Ale oh, tak to je taká moja Ale som rád, že sa to konečne rieši. Je to, to, pripomenulo tú reklamu. Keď už som čo? na zár, roky, nie roky nie roku si cez korporátu. Je tam s tebou hrmasan. <laughs> <laughs> Takže ani tam nie si sám. <laughs> No, ale ako... A preto som prestal kupovať Harmasan, lebo aj na záchode aspoň chcem byť sám. <laughs> no dobre, vráťme sa trošku k tomuto. Ale mám, uh, ešte... mám akože zopár vecí, čo sú tam boli také, možno, že mimo tej AI. No dávaj. A celkom sa ma taký stanok, ktorý uh, oni sa volali, že Arbor XR. A zaujíval ma ten ich slogan, že AI Fleet Management. A ja, že čo to znamená, že, že fleet, že človek má nejakú flotilu zariadení, ale v podstate to bolo na to, že ako keby ľudia, ktorí používajú VR, VR alebo AR, tak tí používajú tieto zariadenie, a že, že zvyčajne to je tak, že človek musí to zariadenie pripojiť, nahrať tam ten software, neviem čo a, a takýmto spôsobom ho manažovať, ale že oni vlastne majú na to keby nejaký software, ktorý tam nahráš a ty môžeš na dielku nahrávať aj... Um, aj ten obsah do toho zariadenia, vieš sledovať, že kde je to zariadenie. Akože povedali, že aj vieš sledovať, čo tam človek robí na tom zariadení, on okay? to není level detailu, ktorý by som ja potrebovala, ale ako minimálne ako na ten manažment a na taký ten problém, že každý človek potrebuje mať nejaké to svoje zariadenie, alebo teda ich máš veľa, tak je to zaujímavé riešenie. A hlavne som si myslela, že takéto niečo neexistuje, lebo stále mám ten VR ako keby zaradený, že áno, to je pre málo ľudí, málo zariadení, máš možno jednu, dve miestnosti, kde trénuješ tých zamestnancov, oni sa tam prestriedajú, ale očividne sú firmy, ktoré to používajú aj vo väčšom rozsahu. Takže toto je také VR lms -ko. No, no to nie je lms ono to je len management zariadení. Ty len, že vieš, kde sú a vieš im tam uploadovať nejaké veci. Není to lms úplne. Takže to bolo zaujímavé. No a potom ešte ešte bolo zaujímavé, čo si myslím, že pre ľudí, ktorí nás počúvajú, bol tam taký stánok, uh, takého sa to volalo, že e-learning magazín Dirty Word, kde sa snažia troška zbaviť tej, tohto pocitu ale, alebo respektíve tejto nálepky, hej, že e-learning je dirty word, alebo teda špinavé slovo. sa aj my snažíme zbaviť <laughs> a, Ale zároveň, na druhej strane má to aj taký druhý význam, lebo keď som sa s nimi rozprávala, tak hovorili, že, že to sú vlastne ľudia, čo robia uh, v tej našej oblasti. A, že tiež sa niekedy potrebujú posťažovať na to, tak sa tam posťažujú na svojich klientov a tak, že, že, čo sa im nepáči a tak. Takže teraz, kým sme boli na Learning Technologies, tak zatiaľ vydali iba dve čísla. Je to ako online časopis, je to zadarmo, človek si to môže pozrieť na ich webe, takže nalinkujem to, tak to dnes si prečítajte. Ja som si len tak prelistovala zatiaľ iba jednu z tých častí, ale teda plánujú to vydávať akože dvojmesačne. Tak to aj mňa zaujíma. No, vidíš. To je dobrý, dobrý. <laughs> No a a ešte mám zúplne veci. A čo bolo úplne, že mimo, bolo, bola tam spoločnosť, ktorá sa zaoberala, že PowerPointom. Vieš, čo, akože my si hovoríme, že PowerPoint je dávno mŕtvy, že v ňom už škúr, sa si... nebudú nikdy robiť. A boli tam ľudia, ktorí tam boli za PowerPoint a snažili sa ho ako keby promovať, že to je super vec. A ja hovorím, že však super vec, ja to používam na to, aby som si vyrobil obrázky, ale moc ho nepoužívam na kurzy a takéto veci. A... Ale, no a teda bola to spoločnosť, ktorá v ňom robí aj kurzy, ale oni sa primárne venujú prezentáciám, hej, že aby uh, boli pekné prezentácie. To bolo pre mňa také, že OK. Ale práve keď je napríklad kurz, ktorý keď si zoberieš, hej, že v podstate potrebuješ len uh, ako si niečo, niečo pozrieť, prečítať a tako nejak sa pohybovať v tom kurze, nepotrebuješ tam nejakú, nejakú prehnanú interaktivitu, nepotrebuješ tam ja neviem, ako zbierať nejaké informácie o tom, že kto čo kde absolvoval, tak PowerPoint v podstate je tá ako hlavná obsahová záležitosť každého kurzu, ju hravo zvládneš PowerPointom. Dajú sa tam vytvárať prepojenia medzi jednotlivými slajdami a rôznymi ich časťami, takže akoby... Dajú, len je to troška zložitejšie, môže. ak chceš. Už viem, to je niečo zložitejšie. Mm, a tak akoby tak nemáš tam, nemáš tam povedzme vrstvy, hej, ako, ako v Storyline, ale máš na všetko, všetko by muselo byť na nových slajdoch, ale dá sa to robiť proste. Ehe, no. No. no ale každopádne som si od nich zobrala takú nejakú aj vizitku, aj povedali, že majú nejaký plugin do PowerPointu, ktorý vie, neviem čo robiť, ešte som si to nestihla, aby som sa pozrela, možno, že to bude niečo zaujímavé. No srande, vidíš tak PowerPoint is not dead. Mm. a, a tak v e-learning je tak aj PowerPoint žije. A v mori toho Juhu. všetkého, čo bolo, že AI a nové technológie, že PowerPoint. A to bolo celkom možno príjemné osvieženie. ako kráva, Preto čo, ma to čo, zaujalo. Hej. Mohli ich, mohli dať ako hneď prvý stánok, čo vidíš po, po vstupe. teda. No, no. No, dobre, a, no a počkajte. mám jednu vec. No? No? Ešte mám jednu vec, ktorá no. nie je úplne pozitívna, ale myslím, že aj ešte niečo má. Tak tá moja nie je úplne pozitívna, tak potom. <laughs> ja mám pozitívnu, ja mm. mám negatívnu. <laughs> tak Šemár. pre mňa bolo zaujímavé, že bola tam platforma, taká mikro platforma, ktorých tam inak bolo dosť, čo som bola prekvapená, že aj nejaké nové povznikali. Nie všetky boli úplne rovnako myslené, I niektoré boli, že aby ťa to aj naučilo, niektoré boli, že len ťa to vyskúša a na ne také upevňovanie vedomostí. Ale som sa rozprávala s chlapikom v tom v Axonify, čo je taká jedna z tých najznamejších. A som sa ich pýtala, že, že ako to vlastne oni robia, že im to, im to prechádza ako tá učiaca sa metóda. A on hovoril, že lebo nám sa to často stalo, my sme kedysi mali takú platformu tiež, nebola naša, ale tiež sme ju ako keby ponúkali, ale vždycky to bolo, že, že, sú to ako keby dve oddelené veci, hej, že je lms a potom je táto druhá platforma a my by sme to všetko chceli mať v jednom. A bolo zaujímavé, že aj on povedal, že, že no aj oni to zistili, že takto to úplne nefunguje oddelenie, že ľudia nechcú mať dve rôzne platformy a že preto aj oni ako keby začali pridávať takú tú LMS funkcionalitu do tej ich platformy. A toto som videla vlastne na viacerých stánkoch že ako keby sa všetci snažili všetko robiť sami. Že ne, to, to, čo by som ja osobne prijala, by bolo taký ten systém, ako funguje na internete, hej, taký, že plug and play, hej, že teda máš e, niečo na výrobu kurzov, čo v podstate LMS, tak ako keby na začiatku bolo, hej, že dáš tam skôr z akého nástroja, a neviem čo, ale potom ako keby to, čo je ďalej za tým, aj tá analytika, alebo aj takéto veci, hej, že tam pripojíš nejakú inú platformu, ktorá ti do mobilu posiela uh, microlearningy a ti to kontroluje a potom tie dáta to zbiera na jednom mieste, že by človek čakal, a ja by som to čakala, hej, ale ocenila by som to, keby možno, že na takýto nejaký ekosystém sa dal vytvoriť nejaký štandard, že by sa to nemuselo prepájať cez API akože tých rôznych konkrétnych produktov, ale že by bol proste nejaký štandard ako podobný ako Skorm len na celý ten ekosystém a možno je len o ňom neviem alebo ho ľudia nepoužívajú, ale že by sa to dalo zobrať a zapojiť a by sa to všetko pekne spolu zbieralo. No to by bolo pekné. Aj, ale teda sa mi zdalo, že práve teraz to bol posun ako keby k tomu, že, že áno, my to potrebujeme na jednom mieste, ale to znamená, že všetci idú robiť všetko sami. Tak, no to treba sa pozrieť na tie biznisové pohnútky skôr než než ideové, možno. Ako ja to chápem, že, že vidia, že potrebujú tú funkcionalitu navyše, hej, napríklad táto microlearningová platforma a chýba im to prepojenie s tým lms tak oni si ako keby dorobia lms hej, a potom to predávajú mm. ako celé. Ale tým pádom to môžeš len nahradiť nejaké iné a, a, a ty ani... Mi to príde, že nie si teda expert na to LMS, si je expert na tú microlearningovú platformu a teraz buď sa musíš stať aj expertom na LMS, alebo to LMS bude, že nič moc. Dežem. Čak to vidíš aj na väčších firmách, ako napríklad neviem, Articulate a podobne. Proste jednoducho, ako... E, zase na druhú stranu to chápem, že akoby zákazníci chcú také ako one-stop-shop riešenie, že všetko na jednom mieste, hej. Ale e, ako vravíš, že keby to bolo proste dobre poprepájateľné, tak by to mohlo fungovať aj, aj inak, ale... No, to by sme asi chceli veľa. Proste ako jednoducho ľudia majú radi také, že ako všetko si urobím na jednom zariadení, v jednom systéme a, a však preto aj Elon Musk chce vyrobiť z, z, zo svojho x takú, takú univerzálnu apku, čo bude proste robiť úplne všetko. Aj? Zjavne ľudia sú leniví a majú radi takéto veci. No a ešte ty povedz, Ďurko, že čo si, čo si to tam negatívne chcel ešte pardon. Išiel som tam s tým, že na, na, výstavu, že budem mať možnosť vidieť nejakú tú už naozaj praktickú aplikáciu alebo praktické uchopenie tej problematiky, ktorú tu riešime roky, rokúce typu dopad vzdelávania na biznis, na prinášanie nejakých konkrétnych alebo dávanie vzdelávania do kontextu s nejakými biznisovými KPI. A očakával som, že tá súčasná technológia už bude prezentovateľná na, na pôde ako je Learning Technologies a že niekto a nie jeden vendor, a že ich tam možno bude hneď niekoľko, ako húb po ktorí budú schopní deklarovať, že pozrite sa, dokážeme vám vďaka technológii možno vďaka aj za tým a tak ďalej, deklarovať, že tento, toto vzdelávanie, tieto tréningy, tieto vzdelávacie L&D aktivity mali takýto a takýto dopad na takéto a takéto firemné ukazovatele. O tomto buď som zle hľadal, alebo vravím, že bolo to niekde veľmi, veľmi skryté, ale nebola to téma tento rok. A toto bolo za mňa také asi najväčšie sklamanie, lebo Očakával by som v giganti ako Microsoft, Google, oni to možno robia a robia to mimo LND, že LND je mimo tohto celého, lebo taký Microsoft v rámci Office 365, hej, keď to má firma zavedené ako korporát, tak vlastne Microsoft vidí a má do, do, dosah na všetky dáta v tej firme. Nie len na tie vzdelávacie, ale na tie biznisové, na, na performance dáta zamestnancov. A v podstate už je tam len malý krok a možno, že aj cez snaženie ako kopilov a podobne sa snažia alebo to bude, to bude cesta, že sa raz nejak v nejakom veľmi jednoduchom simplistickom interfejse ako je Google Search spýtam toho toho nástroja, že povedz mi, aký dopad mal tento tréning na túto, tejto cieľovej skupiny na tieto naše firemné ukazovatele. A on mi to povie. Bez toho, že by som bol datový analytik, bez toho, že by som vedel robiť s datami, že by som tie data poznal, naozaj dostávam na jednoduché odpovede, otázky jednoduché a jasné odpovede. Takže a však toto už vie robiť napríklad aj GPT, že mu tam proste ako uploadneš nejaký, nejaký dokument a potom sa ho pýtaš nejaké akože, ako dáta z toho dokumentu, že on ti ho a to neviem, ako neskúšal som to ešte na nejakých akože, štúdiách alebo nejakých takých veľkých dátových setoch, ale že dokáže, dokáže o tom premýšľať, dokáže proste staviť, vyhľadať veci, takže Práve preto sa divím, že ešte to akoby nie, je, nie je rozšírené. No, podľa mňa je to to, že ty musíš tam mať nastavené, že tie dáta zbieraš, že ich máš prepojené s tým vzdelávaním, hej, že tie vzdelávanie mali mať tento dopad a mali nejako ovplyvniť tento ukazovateľ, čo je ten základný problém, ktorý sme vždy mali. Hej, že, že nejakým spôsobom to prepojiť, to vzdelávanie s biznisovou analytikou nie je s takouto štandardnou, hej, že koľko ľudí si preštudoval kurz. Takže, no však Ale jasne. ako videla som... Videla som, že tie stánky tam spomínali, že má to dopady a ja neviem čo, ale každý to meral ako keby v rámci svojej platformy, čiže vždy to bolo, že merali obmedzenie nejakú limitovanú časť. Že nebolo to ako keby nikdy prepojené na ten celok. Presne tak, koľko dát tomu nástroju dáš k dispozícii, s tým on vie akurát tak pracovať a také tie až, až detinsky puchop akoby riešenia ja som videl, že tu mi nahraj nejaký set v CSVčku nejakých tvojich kapíček a ja ti potom poviem, alebo teda dát o nejakom kapíčku a ja ti potom dám do kontextu s týmito datami vzdelávacie data v lms ktoré ja ako LMS mám, tak ale to, to, nie je to, čo je asi tá cesta. Takže... A to mi ešte pripomenulo jednu vec, že vlastne toto sa snažilo ako keby trocha sformalizovať XAPI svojho času. Že mať nejaké ako keby uh, tie hodnoty, ktoré sleduješ, sa to odosielajú nejaké tie udalosti a podobne. A bolo by to prepojené na vzdelávanie, ale aj na tie biznisové ciele. A o XAPI som nepočula teraz vôbec. Takisto... Uh, LXP platformy tam neboli. Akože podľa mňa niektoré platformy boli LXP platformy, len už sa nenazývali LXP platformy. Že toto, tento názov tam proste neexistuje. Na, alebo neexistoval pre mňa, nevidela som ho na Learning Technologies, čo je veľmi zaujímavé. I keď ako veľa z tých platform takých, že ide tým smerom, že nie je tradičné LMS, môžeš tam robiť aj iné veci, ale... Ono vo finále vie, že ako tomu dáš nálepku, je len to, to sekundárne, ale mnoho tých LXP platform vyrástli buď zo štandardných tradičných LMSiek, alebo to bol nový hráč, ale v zásade e, s riešením, ktoré veľmi akoby, nie že kopírovalo, ale malo aj tie rysy LMS, takže sú to len nálepky. No. Aj. Dobre, počúvajte, čo keby sme to uzavreli nejakej také pozitívnej e, e, téme, alebo poz, pozitívnej note, že vy ste to už síce obidve čiastočne povedali v tých svojich odpovediach, na, alebo teda postrehoch, a, ale že čo by ste akoby radi videli na takýchto veľkých a, a smer udávajúcich, povedzme, podujatiach, na, napríklad na Learning Technologies konkrétne, a budúce roky, že čo by, čo by, bolo také, že tam idete a potom sa vrátite o a poviete, wow, to bol najlepší výlet na svete. A teraz nemyslím, že tam bude strašne dobré jedlo alebo neviem aké hry, ale práve z toho, z toho vzdelávacieho pohľadu. Čo by sa vám páčilo, keby tam bolo? Mne by sa páčilo, keby tam bolo to, čo mi tam chýbalo tento rok. <laughs> a Jasné, že všetko sa vyvíja, že za 3-4 roky možno to bude úplne samozrejme záležitosť a budeme riešiť úplne iné ďalšie témy, ale páčilo by sa mi, keby prichádzam z takéhoto podujatia z takéto akcie nie len akoby plný toho hmm, tých rozhovorov a networkingu, na čo je to super, pretože stretneš tam súčasných partnerov, biznisových, bývalých biznisových partnerov. Zkrátka, máš možnosť networkovať, vymieňať si skúsenosti, informácie a tak ďalej. Je fajn vidieť tých vendorov, ale pre mňa vždy je to super, keď, ako si ty povedal, Matúš, že prídeš, späť a môžeš niečo prakticky uchopiť, niečoho sa chopiť, niečo nové začať riešiť, využívať, skrátka tú inšpiráciu praktického charakteru si priniesť domov. Ešte si chcel niečo dať? Chcel som povedať zároveň, že v dotazníku, o ktorý mi prišiel z Learning Technologies po, po výstave, tam boli kadejaké otázky, a ich bolo veľa, ale prekúsal som sa a vo finále tam bola otázka, že či teda mám zámer, alebo budem mať zámer navštíviť Learning Technologies aj, aj na budúce a odpovedal som, že pravdepodobne áno, s tým, že budem veriť, že to, že som tam niečo nenašiel tento rok, neznamená, že to tam nenájdem už o rok. Super. A ty máš nejaký tajný, tajný sen? Mm, tak tajný by bol prestal byť vo chvíli, keby som ho povedala, takže uh, nie ani tajný. Ale ako ja, väčšinou tam idem s tým, že aby som našla niečo nové zaujímavé. Čo treba povedať, že aj tu som našla nejakých zo pár vecí, ako napríklad ten časopis. Ako je to, a <sus> a zase by to nebolo fér, keby som povedala, že tam neboli nové veci, lebo to AI je nové. A to bolo veľmi pozitívne, že to ľudia tak rýchlo začali implementovať a začali s tým niečo robiť. Takže je, ako, len je to také, že už sme tie veci počuli, hej, že tým, že sa o tom ten rok rozpráva a ako keby nebola tam nejaká nová aplikácia pre mňa, hej, že ktorú som ešte nevidela, že ako by sa to dalo použiť, tak to nevyzeralo, že sú tam nové veci, ale boli. Hej. Ja, tam vždy ako keby hľadám niečo, že, že aha, že, tak nad týmto som sa ešte takýmto spôsobom nezamyslela, lebo to, čo som ešte nevidela niekoho robiť, no, tak to sú také veci, ktoré väčšinou ja hľadám. No. Ale tak tento rok to AI tam naozaj dominovalo a ja si nemyslím, že to tak bude aj v budúci rok, takže... Hej, no ja vravím, dúfam, že sa trošku usadí ten prach a že, že už ľudia začnú premýšľať tak nejak rozumnejšie nad tou aplikáciou a že konečne to začne zase dávať zmysel, lebo teraz sme proste príliš ohúrení a nevidíme, nevidíme jasne, čo je pred nami, pretože musíme sa stále nejak tak spametať z toho, toho, napriek tomu, že už je to tu tyko z roka pol, hej, no, takéto také veci. Že... V podstate, keď... no veď no, dobre, ale ako odkedy, odkedy sa to stalo no, takou masovou ne. záležitosťou, proste, že to zrazu všetci musia používať, tak uh, už sme si mohli čo to vyskúšať a nejak to vymyslieť, ale zase na druhú stranu však aj tie nástroje, ktoré začali využívať tieto technológie, sa vyvíjajú celkom rapídne, tak Prajme si, aby to na budúce bolo ešte lepšie. A no, dobre. druhá vec je, že my sme tam nejaké veci videli, iné veci videli aj naši českí kolegovia, ktorých sme tam stretli, ako Hon sa složil. z a Veronika Neničková s kolegyňou z EdukaSoft. EdukaSoft. EdukaSoftu. A takže keď k tomu dajú oni nejaký svoj vlastný report, tak ho nailinkujeme, nech si to prečítať aj tam. Samozrejme, a tuším som ešte videl aj od HR Brainstorming, sa chystá nejaký webinár na zhodnotenie zase ich pohľadov tohto tejto konferencie alebo výstavy, takže aj to sledujte niekde na LinkedIne, skúsime to tam linknúť, keď tak. No a ja ešte potrebujem využiť tento priestor na komerčnú samozrejme prestavku v úvodzovkách a na to, že aj ako Iler Media vám budeme prinášať mnohé zaujímavé veci v rámci riešení, ktoré máme v našom portfóliu a oveľa sme videli, počuli a videli v rámci našich partner meetingov v Londýne, takže myslím, že naozaj sa máte na čo tešiť a bohužiaľ, alebo chvala Bohu, bude to aj o umelej inteligencii určite. Aj, to na veci, ktoré hej. sme doteraz nemohli povedať. Hej, hej. Zatiaľ vám o to nemôžeme ani A ešte druhú, druhý komentár na záver, Z, zrejme na záver, a keďže Elenka a Matúš, oni sú takí veľmi skromní, ale oni by vám to nikdy nepovedali v rámci podcastu, tak ja by som rád upozornil na takú aktivitu Orange Podcast Roka sa to volá a podcast e-learning žije, je tam určite nominovaný v rámci nejakej kategórii vzdelávania, takže vy, verní poslucháči, ktorí ste sa dopočúvali až do tejto minuty tohto inak veľmi e, chaotického dielu z môjho pohľadu a z mojej strany, tak e, využite tú príležitosť a za, naozaj zahlasujte za Elenky na Matúšov podcast, pretože si to zaslúžia a robia to veľmi dobre, je to jeden z dvoch podcastov, ktoré ja po, počúvam, takže <laughs> Smelo. Uh, myslím, že nalinkujete však, uh, kde, kde vás môžem nájsť. Už teraz musíte, lebo som to povedal. <laughs> samozrejme, všetky zdroje nalinkujeme. Ako chcem povedať, že nie je to nejaká prehnaná skromnosť z našej strany, ale skôr um, realistický pohľad na um, veľkosť našej cieľovej skupiny. Ale samozrejme, ak zahlasujete, to... budeme radi za každý hlas. Ale nám nejde o čísla, nám ide o to, že to robíme s láskou a hlavne chceme, aby to zostalo čo najrelevantnejšie práve pre vzdelávačov, takže... Takže hlasujte, ak chcete, ak nie, tak... Tak hlasujte tiež. Si to, tak si to s vami... Spo, spočítame vám to. Dobre, takže ďakujeme ti Juraj, veľmi pekne, že sa s nami prišiel dnes podeliť, ďakujeme samozrejme aj tebe Elenka, tak ja ti ďakujem za tvoje insighty. No už a vy milí priatelia nezabúdajte, že nie je všetko... Ja som chcel povedať teraz moju, moju verziu toho, že nie je všetko blato, čo sa vyští. Nie je všetko zlato, čo sa bliští. A preto aj keď všade okolo vás kto si hovorí o AI, uvážte, či to skutočne rieši práve váš problém a či vám to skutočne pomôže dosiahnuť práve váš cieľ. Dobre samozrejme kontakt na nášho skvelého hostia aj nejaké tie zdroje, ktoré sme tu spomínali, nájdete tak ako vždy na našej stránke elearnmedia.sk podcast. Nezabudnite nás tiež sledovať na našej LinkedInovej stránke e -learning. žije a zdieľať túto epizódku so všetkými vzdelávačmi, ktorí nám rozumejú, nech už sú kdekoľvek. Nož a my sa už teraz tešíme na stretnutie s vami opäť o dva týždne. Do tej doby sa majte krásne. Ďakujem za pozvanie ahojte, majte sa krásne. Majte sa. Čau.